Nie som dobrý na také čítačky a hovorení pekných slov, áno? Ale ja čo ti povím. Vieš totiž to, Molly, ja... Začneme od začiatku, áno? Keď som to prvýkrát stretol, tak si mala proste v očách taký divný oheň, hej? Taký, čo hovorí, že proste už si z toho ako keby veľa zažila. Stále si proste nehodila ten biely uterák do toho ringu, rozumíš mi? Mala si ruky doškrábané. No a pomáme tú dušu takú, no, nech to povedať, rozbitú, hej, no. Ale stále si sa usmívala, víš? Stále si sa usmívala. A smála si sa. Také divné to bolo, víš, ako nerozumela si veľa. No ale ja som v tom smiechu proste počul niečo. Ja porazí. Ja porazí. Áno. Proste, čo sa len tak ozýva. Totiž to, Molly, ja som mal... Nebolo ťa úplne počuť posledných pár sekúnd. Jo, že také akoby echo, rozumieš, starých čias, lebo ja som mal niekedy jedného syna. Malého. No a ten malý synček môj, on neprežil veľmi moc, víš, vtedy ja. Že som mal nejakú dceru ďalšiu a potom ďalšiu a potom no, robilo mi to síce ako na pohľad nervy, ale bol som rád, rozumíš mi, že tu mám nejakých potomkov. No ale ty si nebola ako ja. Ne. Ty si nikdy nebola ako ja. Ty sa tak ale správala. No a to ma svojím spôsobom trošku aj vydesilo. Málinko. Pretože to znamenalo, že si vlastne mala rovnakých démonov, jak ja. Rovnaké výhovorky, rovnaký smútok, rozumíš mi, rovnakú drzosť, hnev a všetko toto. Ale ty aj tak, ty kurva aj tak, si to všetko proste resla normálne s gráciou, áno? S gráciou, kurva. Víš, čo to znamená? Možno nevíš, znamená to, že s ľahkosťou, rozumíš mi, také niečo. Keby si bol nejaký, ja neviem, proste stracený aniel, čo spadol len tak na nesprávne místo, v správny čas. No ale teraz tu veľa mňa sedíš a očami mi hovoríš, takisto ako ústami, že ideš preč. Že chceš byť niekde inde. Ale každopádne, ja by som mal. Rozumíš tomu? Aj ja. Ja by som ťa mal držať za ruku a prosím ťa, že nech neodchádzaš, nech tu zostaneš. Ale ja to neurobím. Víš, prečo to neurobím, Molly? Pretože skurvení anieli nezostávajú na mieste, jak je toto. To ne. Anieli sa nezapíjajú do bezvedomia, s takými kokotmi, jak som ja. Ne. Ty si prežila to, Molly, čo iných normálne, že zlomilo. A napriek tomu ideš ďalej. Stále bez radara. Momentálne chvíľa je bez Freda. Poznala si, čo je láska, ja som to v živote nevedel. Ja som poznal len nejaké lacné kurvy. To znamená, si silnejší človek ako ja. To ma desí. Čo budeš kurva schopná robiť niekde inde, keď do prdele tu robíš toto? Rozumíš mi? Ty mi utečeš, že ty urobíš nejaký skurvý drogový kartel niekde inde, ja to poznám, ja tomu verím. No ale, Molly, keď odídeš, lečo zo mňa, odíde rovnako aj z tebu. Tá najlepšia časť zo mňa. Ne? Tak jedna jediná časť, to sa naučila normálne, že milovať.
Ľúbiť. Mať rád. Nie tak, ako to robí normálni ľudia, vieš, ako... Jo, že sa majú niekto radi. Ne. To ne. Po mojom. Po trevorsky, hej? To znamená, že sem tam na teba vrískam, vieš, ako... Možno som tam udrela, bla. Sa bijeme. Robíme bordel. Ale keď poviem, že si pre mňa kurva dať všetko, tak to myslím do posledného skurveného slova, Moli. To, že to nedávam doslova ako najavo, to už je proste tá moja... To je tá skurvená Philipsová vyjebaná krv, ktorá mi skoluje v žilách, rozumieš mi? Nikdy si nemusela byť mojou dcérou, ne? Nie. Ale ja by som to aj tak miloval ako svoju, rozumieš mi? Ale ty si mojou dcérou. Tak víš čo, Moli? Choď. Buď tým skurveným vyjebaným anielom, hej? Čo sa nebojí normálne, že lítať. Aj keď má rozdrbané krídla. Áno? Aj keď sa niekedy proste rozhodneš vrátiť, áno? Tak ma nájdeš, možno opitého, možno niekde do prdele na jeho rastreche, ak tam celom do prdele vyjebanú akarému. Rozumieš mi? Ale vždy, Moli. Skurvenou otvorenou náručou, áno? Milujem ťa, moje dievčatko, krásne, áno? Navždy. Aby si vedela. Vec to a... Maj to kurva teda v hlave. Pozdravujem, kľudne. No.